každá mačka vie, nie je to hra, je to boj skutočný. Nechcete však vedieť, ako ho používajú ľudia. Pri poznaní tej pravdy treba byť statočný. Vlastne sa tomu papieru nedivím, že má tak útočnú povahu. Pri jeho životnom poslaní ťažko je zachovať rozvahu. Ľudia sú občas divné tvory, nepoznajú mnohých vecí význam pravý. O tom sa tiež vedú spory, či učiť ich, či sú na to príliš nechápaví. Taká rastlina v kvetináči je jasný doplnok stravy. Ak je kvetináč veľký dosť, aj prírodný záchod. A ľudia hneď v panike, ak odrízneš trochu tej trávy. Ani naše kyprenie a hnojenie hliny im nepríde vhod. Raz ročne privlečú celý strom, hračkami ho ovešajú, potom nám bráňa loziť po ňom. Ani sami sa s ním nehrajú. Ľudia sú občas divné tvory, nepoznajú mnohých vecí význam pravý. O tom sa tiež vedú spory, či učiť ich, či sú na to príliš nechápaví. Rolety, záclony, žalúzie sú naše steny lezecké, že nie sú dosť odolné. To nie je naša vina, vedieť, čo ľuďom na tom vadí. Chce takmer znalosti veštecké, bojovať stále o svoje práva je niekedy drina. Na spanie v zime laptop sa hodí, v lete v umývadle dobre sa spí. Všetko je pelech, tak to už chodí.